Vážené dámy, vážení páni, pohodlne sa usaďte, vypnite si prosím svoje mobilné telefóny, aby nerušili našich hercov. Začína sa Gastrofestival Nitra 2025. Ladies and gentlemen, please take your seats and kindly turn off your mobile phones to avoid disturbing our actors. The Gastro Festival Nitra 2025 is about to begin. Prosím, privítajte moderátorov Gastrofestivalu 2025. Vanesu Ficekovú, Martinu Herichovú a Adama Liseho. Please welcome the hosts of Gastro Festival 2025, Denisa Fisekova, Martina Herichova, and Adam Lisi. Sme divadlom tomuto svetu. Hrajme tak, nech sa publikum nenudí. Dobré vyučovanie je z 1/4 príprava a z 3/4 divadlo. We are the theatre of this world. Let's play so that the audience doesn't get bored. A good teaching process is 1/4 of the preparation and 3/4 of theatre. Tieto témy nie sú náhodné. 27.3. oslavujeme Svetový deň divadla. 28.3. je Medzinárodný deň učiteľov. Divadlo, vyučovanie a gastronómia sú fenomény, ktoré spájajú aj rozdeľujú, ktoré milujeme i nenávidíme. On 27th of March, we celebrate World Theatre Day, and 28th of March is International Teachers' Day. Theatre, teaching, and gastronomy are phenomena that connect us but separate as well. We love and hate them. Dnes sme tu preto, aby sme sa pokúsili nájsť to najlepšie, čo nám táto téma ponúka. Ak spojíme dobrého učiteľa, nadaného žiaka a trochu divadelného umenia, výsledkom môže byť nezabudnutelný kulinársky zážitok. On sa v tieto dni pokúsia tými z týchto škôl. We will try to connect the best this theme offers, a good teacher, a gifted student, and a bit of theatre art. The result can be amazing, an unforgettable culinary experience. This result will try to achieve teams from these schools. Lycée de Métier Bazej, Francúzsko. Bonjour. Ugostiteľsko-turistická škola Osiek, Chorvátsko. Dobrodošli. Strední škola spoločného stravování Ostrava Hrabovka, Česká republika. Vítejte. Bráchová akadémie Třebíč, Česká republika. Vítejte. Hotelová akadémia Ludovita Wintera, Piešťany, Slovensko. Vítajte. Hotelová akadémia Nitra, Slovensko. Vítajte. Teraz zaznie študentská hymna. Prosím, povstaňte. The student anthem Gaudeamus will be played in honor of the students. Vážená pani riaditeľka, v tejto chvíli vás prosíme o slávnostný príhovor.
Dear Ma'am Director, we would like to propose a ceremonial toast. Divadlo je druh umenia, ktoré nemôže existovať bez obecenstva. Iba v spojení divadla s divákmi sa stáva hra tým, čím je. A theatre is a kind of art which cannot exist without audience. Just by the connection of the theatre with audience, the play becomes what it is. Gastronómia a divadlo sú umením spoločenským, tvorivým činom s krátkym trvaním. Sú ako svieca, ktorá horí a potom zhasne. Socha či obraz sú umelecké diela, ktoré trvajú. Ale divadelné predstavenie skončí a dobré jedlo sa zje. Zostáva však zážitok, ktorý doznieva v duši diváka alebo gurmána. Gastronomy and theatre are social kind of art, a creative act of short duration. It's like a candle which burns and then it goes out. A sculpture or a painting are masterpieces which last long, but the theatre performance ends and a good meal is eaten. Needless to say that the experience lingers in the viewer's or gourmet's soul. Práve tento prchavý zážitok, pocit, emóciu sme sa pokúsili zachytiť a spojiť v téme 15. ročníka Gastrofestivalu Nitra 2025. It is this fleeting experience, this emotion that we try to capture and join in the theme of 15th year of Gastrofestival Nitra 2025. Vážení hostia, som veľmi rada, že aj po roku vás môžem na pôde Spojenej školy v Nitre privítať a nielen samozrejme vás, ale najmä súťažné týmy škôl, ktoré už nie sú u nás len súťažiacimi či súpermi, ale predovšetkým našimi priateľmi. Dear ladies and gentlemen, it is my pleasure that after a year I can welcome not only you, but also competing teams to the school grounds of Spojená škola. Our guests are not only competitors or rivals, but first of all, our friends. Organizovanie gastronomickej súťaže, ktorá preverí schopnosti mladých kuchárov a čašov, vychádza nielen z našej túžby držať krok s modernou gastronómiou. Je to aj snaha o budovanie dobrých vzťahov, snaha motivovať a inšpirovať sa navzájom. To, že môžeme počas súťažného dňa pozorovať pracovné nasadenie, zápal a dychtivosť mladých ľudí, ukázať, že práve ich kuchyňa má čo ponúknuť, je nielen našim cieľom, ale aj príjemným bonusom. Organizing a gastronomic competition that will test culinary skills of young cooks and waiters stems from our desire to keep up with modern gastronomy. It is also an effort to build up good relationships and attempts to motivate and inspire each other. Our aim is to observe work commitment and eagerness of young people who want to show that especially their cuisine has something to offer. It is not only our aim, but a nice bonus as well. Hotelová akadémia v Nitre tento školský rok oslavuje 30. výročie svojej existencie a my veríme, že Gastrofestival Nitra 2025 vás presvedčí o tom, že naša 30-tnička nestráca dých, ale naopak rastie a posúva sa vpred. Hotel Academy in Nitra celebrates this school year 30th anniversary of its existence, and we believe that Gastrofestival Nitra 2025 will persuade you that the 30-something does not lose her breath, but grows and moves on. Thank you. Divadlo je ako kuchyňa. Ak máme správne ingrediencie, môžeme pripraviť úžasné predstavenie.
Tak ako v recepte zohrávajú dôležitú úlohu správne suroviny, tak dôležitá je aj súhra v kuchyni a na placi. Prvú chuťovku vám dnes podajú naši čašníci. The theatre is like cuisine. If we have the right ingredients, we can prepare an amazing performance. Today, the first appetizer will be provided by our waiters. Vyrovnať do pravej ruky tanier. A teraz všetci spoločne. Vyrovnaj sa. Aj ty. Ešte nie. Počítam. A, tretia, štvrtá. Dozadu. Ty vzadu. Poď sem. Ako mi to išlo, pán Septim? Vyšlo ti to perfektne. Ďakujem. Vyrovnať. Do pravej ruky tanier. Tretia, štvrtá. Moderná gastronómia nie je o nasýtení. Je to umenie, ktoré spája všetky zmysly, vytvára harmóniu chutí, vôni, zvukov a farieb. O tom, či je to pravda, nás zajtra presvedčia súťažné týmy. Dnes sa však poďme lepšie spoznať. Vážení hostia, nasledujú prezentácie škôl. Svoj región, mesto a školu nám postupne predstavia zástupcovia jednotlivých tímov spolu so svojimi garantmi. A modern gastronomy is not only about being fed. It is the art that joins all our senses. It creates a harmony of scents, tastes, sounds, and colors. So let's get to know each other better. Dear guests, now you are going to see the presentations of individual schools. The representative of each team will gradually present us their region, town, and school. Ako prvú poprosíme Lycée de Métiers Bazey, Francúzsko.
Le lycée de Bazeilles est très polyvalent. Il a comme formation le bac professionnel, bac technologique, de la pâtisserie, traiteur et 3 BTS, hôtellerie, tourisme et diététique. Bazejské gymnázium je veľmi všestranné. Ponúka vyučovanie s možnosťou ukončenia s maturitou, s výučným listom, špecializáciu na cukrársku výrobu, spracovanie mäsa a údenín a 3 nadstavbové štúdia, čo sú hotelierstvo, turizmus a diétológia. Voici quelques images qui vont présenter la joie de vivre en France et plus particulièrement du lycée de Bazeilles. Na tom videu, ktoré o chvíľočku pustíme, môžeme vidieť nejaké momenty, ktoré nám ukážu radosť zo života vo Francúzsku a hlavne teda na Bazejskom gymnáziu. Nous sommes au lycée de Bazeilles qui a été créé depuis 1991, qui est situé dans le nord de la France, dans les Ardennes. Nous avons comme produits locaux le Chaours, le Münster, qui sont des fromages avec des bières comme la Ardouane, la cuvée d'Arthur et le jambon sec d'Ardennes. Le lycée maintenant est composé de 3 cuisines pédagogiques avec un espace d'application, un endroit idéal pour travailler. On a la capacité d'accueil plus de 500 élèves avec 220 places en internat. Nous avons un système pour nous faire partir à l'étranger dans des pays comme l'Irlande, l'Espagne, l'Allemagne, la Norvège et la Suède, et Erasmus, ce qui nous permet d'être parmi vous aujourd'hui. Študujeme na Bazejskom gymnáziu, ktoré bolo založené v roku 1991. Nachádza sa na severe Francúzska v Ardenách. Naše lokálne produkty sú napríklad syry Chaours a Münster, ktoré sa podávajú s pivom, ako je napríklad Ardouane alebo La Cuvée Arthur a so sušenou ardenskou šunkou. Toto gymnázium je práve dnes zložené z 3 pedagogických kuchyniek so stolovničkami, čo sú ideálne miesta na prácu. Máme kapacitu pre viac ako 500 žiakov s 220 miestami na internáte. Sme zapojení v systéme Erasme, ktorý nám dovoluje odísť do zahraničia, do rôznych štátov, ako je napríklad Írsko, Španielsko, Nemecko, Nórsko alebo Švédsko. To je aj to, čo nám umožnilo byť tu dnes s vami. Ďakujeme. Teraz poprosíme o prezentáciu ugostiteľsko-turistickú školu Osiek, Chorvátsko. Ugostiteljsko-turistička škola Osijek, regionalni centar kompetentnosti. Naša škola nalazi se u Osječko-baranjskoj županiji. Slavonija i Baranja regije su na istoku Hrvatske, predstavljaju područja bogata prirodnim ljepotama, kulturnom baštinom i drugom tradicijom poljoprivrede i vinogradarstva. Osijek je najveći grad u Osječko-baranjskoj županiji, a 4. po veličini u Republici Hrvatskoj. Smješten je na rijeci Dravi po bogatoj povijesti, arhitekturi i tvrđi. Škola je v Slavonii a Baranja, regióny na východe Chorvátska. Predstavujú oblasti bohaté na prírodné krásy, kultúrne dedičstvo a dlhú tradíciu poľnohospodárstva a vinohradníctva. Zanimanja imamo konobare, kuhare, slastičare od 3-godišnjih i broj odjela je za konobare 1, za kuhare 3, za slastičare 1 i 4-godišnja zanimanja su turističko-hoteljerski komercijalisti što ima 2 odjela i hoteljersko-turistički tehničari što ima 1 odjel.
Trojročné odbory ponúkajú povolanie čašník, kuchár a cukrár, štvoročné odbory ponúkajú turisticko-hotelierský komerciolista, odbor pre cestovný ruch. Prostor. Imamo 16 učionica, 4 praktikuma kuharstva, 3 praktikuma posluživanja, 1 praktikum slastičarstva, 1 informatičku učionicu, imamo novu sportsku dvoranu i specijalizirani praktikum kuharstva i slastičarstva. V priestore našej školy sa nachádza 16 učební ITK, 4 kuchárske praktika, 3 obslužné praktika, 1 cukrárske praktikum, 1 počítačová učebňa, nová športová hala a špecializované praktikum pre kuchárov a čašníkov. Imamo praksu na moru, ugostiteljsko-turistička Osijek šalje učenike na praktičnu nastavu na moru, te surađuje sa Amines Hotels and Campsites Novigrad i Njivice. Svi učenici koji pohađaju ljetnu praktičnu nastavu pod stalnim su nadzorom odgajatelja. Smještaj je organiziran u višekrevetnim sobama koje su zastupljene s učenicima istog spola. Osiguran je prostor za pranje i održavanje radne odjeće u kojoj učenici sami vode računa. Učenicima su osigurana 3-dnevna obroka i novčana naknada. Slobodno vrijeme može se koristiti za odmor, kupanja, druženja, igru i slične aktivnosti. Naša škola organizuje praktické vyučovanie študentov pri mori. V súčasnosti škola spolupracuje s Amines hotely a kempingy Novigrad, Amines hotely a kempingy Nivice. Všetci žiaci sa zúčastňujú letnej praxe pod neustálým dozorom vychovávateľov. Žiaci sú na izbách s rovnakým pohlavím a je zabezpečený priestor pre pranie a údržbu pracovných odevov, o ktoré sa žiaci teda starajú sami. Študenti majú zabezpečené 3 jedlá denne a finančný príspevok. Voľný čas je možné využiť na oddych, plávanie, socializačné a zábavné aktivity. Ovo su neke slike prakse na moru i kako izgledaju pojedini objekti u kojima učenici obavljaju ljetnu praktičnu nastavu. Tu vidíte na fotografijách fotky z praxe pri mori. Učenički dom Akademis, tu je adresa i može se i ovo su neke slike kako učenici zapravo provode svoje vrijeme i kako im nikad nije dosadno, da su profesori odlični, da je atmosfera uvijek odlična. A tu su fotografije zo školského internátu Akademis. Natjecanje ugostiteljsko-turistička škola sudjeluje na nekoliko natjecanja svake godine. Imamo World Skills, gastro natjecanje, Junior Barman klub, Biseri mora, natjecanje sproj pomoći, kloka natjecanja iz općeobrazovnih predmeta. Sudjelujući na natjecanjima naši učenici imali su priliku putovati na različite destinacije kao što su Brač, Bled, Ljubljana, Nitra, Ohrid, Rovinj, Tallinn i Zlatibor. Súťaže, ktorých sa zúčastnili naši žiaci: World Skills, gastro súťaž, Junior Barman Cup, morské perly, súťaž prvej pomoci, súťaž kloka, súťaže všeobecno vzdelávacích predmetov. Vďaka súťažiaci mali naši žiaci možnosť vycestovať do rôznych destinácií: v Chorvátsku Brač, Bled, Rovinj, v Slovensku Ljubljana, na Slovensku do Nitry, Ohrid v Severnom Macedónsku, do Tallinnu v Estónsku, do Srbska na Zlatimor. I za nastavne i dodatne aktivnosti, baristi, flamberi, barmeni, someljeri, turistička skupina, dramska skupina, plesna skupina, novinari, povijesna skupina, poduzetništvo i humanitarna skupina, a neki od projekta koji smo provodili su Ne bacaj hranu, Struka je naša furka, Slatka matka, Erasmus plus i Put poslovi u ugostiteljstvu i turizmu. Mimoškolské a voľnočasové aktivity. Naši žiaci si môžu vybrať z viacerých sekcií: baristi, flamberi, barmani, somelieri. Kotlíkové varenie, turistický krúžok, dramaticko-recitačný krúžok, tanečná skupina, novinársky krúžok, dejepisný krúžok, podnikanie a dobrovoľnícky krúžok. Nastavak obrazovanja za naše učenike, nastavak obrazovanja u statusu redovnog učenika, imamo nastavak obrazovanja uz plaćanje, programi prekvalifikacije i programi osposobljavanja i mikrokvalifikacije ili voucheri.
Na našej škole prebieha niekoľko projektov, neplýtvaj jedlom, nasledujem svoje povolanie, Sladká matka, Erasmus+, PUT, pracovné miesta v stravovaní a cestovnom ruchu. Jačanje kompetencija odgojno-obrazovnih radnika i mentora zaposlenih kod poslodavaca, stručna usavršavanja u zemlji i inozemstvu, kao što možemo vidjeti na slikama, to je prikaz nekih usavršavanja. Nadstavbové štúdium, pokračovanie vo vzdelávaní so statusom riadneho študenta, pričom je potrebné splniť špecifické podmienky pri konkrétnych odboroch. Ďalšie vzdelávanie s platbou formou rekvalifikačných programov a školiacich programov alebo formou mikrokvalifikácie prostredníctvom poukážok. Radujemo se suradnji i pozivamo vas na uključivanje u projektne aktivnosti. Cieľom našej školy je aj posilnenie kompetencií vzdelávacích pracovníkov a mentorov zamestnaných u prevádzkovateľov. V prezentácii vidíme fotografie z odborných školení doma aj v zahraničí. Tešíme sa na spoluprácu a pozývame vás k účasti na projektových aktivitách. Hvala. Ďakujeme. Nasleduje Střední škola společného stravování Ostrava Hrabůlka, Česká republika. Dobrý den, rádi bychom vám představili naši střední školu společného stravování, která se pyšní více než 60 letou tradicí. Naše škola sčítá přes 700 studentů, 70 učitelů a 50 pracovníků. Společně tvoří silný a soudržný tým, který se zaměřuje na kvalitní vzdělání a přípravu na budoucí kariéru. Škola nabízí 3leté učební obory zakončené výučním listem a 4leté maturitní obory, mezi specializace patří obor kuchař, číšník, kuchař-číšník, cukrář, hotelnictví a turismus. Dále poskytuje specializované kurzy, jako jsou barmanské kurzy, baristické kurzy a nebo kurzy přípravy koktejlů. Škola spolupracuje s odborníky z praxe, kteří přinášejí cenné zkušenosti přímo do výuky. Studenti se pravidelně účastní prestižních soutěží, jako jsou Zlatovar Cup, Barista Cup, Gastro Kroměříž, Gastro Festival Nitra, Gastro Junior, Birel Cup, Marlenka Cup a Gastro Krásno Cup. Tyto soutěže nám přinášejí nejen cenné zkušenosti, ale i významné ocenění. Naše škola je hrdá na úspěchy absolventů, například Daniela Georgieva, Radka Kašparka a Romana Hadrbolce. Praktická výuka probíhá v reálném prostředí, například při zajišťování recepce na oslavách 100. výročí založení České republiky na České ambasádě v Paříži. Naše škola úzce spolupracuje s partnery jako Magistrát města Ostravy a Moravskoslezský kraj. Mezinárodní spolupráce zahrnuje projekty jako Rendezvous à la Française, kde spojujeme výuku jazyků s gastronomií. Od roku 2001 realizovala 32 projektů mobility, kterých se zúčastnilo 459 studentů a 143 učitelů. Studenti a učitelé získávají zkušenosti v zemích jako Jižní Korea, Německo, Irsko, Itálie, Španělsko, Francie, Malta a Slovensko. Naše škola poskytuje kvalitní vzdělání a jedinečné příležitosti pro odborný a osobní růst. Děkujeme vám za pozornost. Ďakujeme. Poprosíme Bráchovú akadémii Třebíč, Česká republika.
Dobrý večer, vážení hosté. Vítáme vás na slavnostním večeru Číše vína. Dnes vám chceme představit nejen krásu vína a pohostinnost, ale také kraj Vysočina, Třebíč a naši školu Bráfovu akademie Třebíč. Třebíč je město s dlouhou historií a jedinečnou atmosférou. A stejně jako každé dobré divadelní představení, i Třebíč má jedinečné příběhy, kulisy a zajímavé postavy. Pojďte s námi podívat na její nejvýznamnější místa. Naše město patří mezi klenoty české historie. Nachází se v srdci Vysočina a pyšní se krásnými památkami, které jsou zapsané na světový seznam UNESCO. Třebíč není jen ale o minulosti, ale je to živé město s bohatou historií, kulturou a tradicemi. Jednou z dominant města je bazilika svatého Prokopa. Tato románsko-gotická stavba je jedna z nejvýznamnějších svého druhu a také ve střední Evropě. Její historie sahá až do 13. století. Interiér baziliky je fascinující. Naleznete zde původní klenbu, potom nádherná vitrážová okna a tajuplnou kryptu. V těsném sousedství z baziliky se nachází jedna z nejzachovalejších židovských čtvrtí v Evropě, která je také na seznamu UNESCO. Úzké uličky, historické domy a 2 synagogy městu dodávají krásnou atmosféru. Židovské město bylo po staletí centrem židovské kultury a dodnes můžeme obdivovat její tradiční architekturu. Můžeme se podívat na staronovou synagogu nebo židovský hřbitov s náhrobky ze 17. století. Ale nejen všechny dominanty Třebíče, ne všechny dominanty Třebíče patří k nejznámějších, ale přesto mají své kouzlo. A jednou z nich je například větrný mlýn v Třebíči. Mlýn dnes slouží jako historická památka a turistická atrakce. Srdcem Třebíče je Karlovo náměstí, jedna z největších v České republice. Po celém roce zde probíhají různé akce, trhy a festivaly. Nad městem se tyčí kostel svatého Martina. Jehož věž je dominantou města. Zajímavostí je, že právě zde se nachází jedny z největších hodin v České republice. Jejich průměr je 5,5 metrů. Třebíč je srdcem kraje Vysočina, který je plný krásných historických památek. Když se řekne Vysočina, většina lidí si představí nádhernou přírodu, kopce a malebné vesničky. A pak jsou tu ti, co si pod tímto názvem představí pouze celá Vysočina. Ale nebojte, kraj toho nabízí mnohem víc než jen uzeniny. Například Telč, která je známá svým renesančním náměstím s malebnými domy a krásným zámkem. Není divu, že patří na seznam UNESCO. A pokud máte raději přírodu, tak rozhodně nesmíte vynechat Zelenou horu, která nabízí krásný výhled na celý kraj Vysočina. Naše škola, Bráfova akademie Třebíč, je jednou z předních škol v oblasti gastronomie, hotelnictví, ekonomiky a služeb. Nabízíme širokou škálu maturitních i učebních oborů. Mezi maturitní obory patří bezpečnostprávní činnost, hotelnictví a turismus, ekonomické lyceum, obchodní akademie, sportovní management a cestovní ruch. Nabízíme také učební obory a mezi ty patří kuchař číšník, mezi ně patří kadeřník, cukrář, kuchař číšník, potom tam patří prodavač a florista, designér v reklamě, reprodukční grafik. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že si dnešní den užijete. Děkujeme za pozornost. Ďakujeme, zostali nám slovenské školy. Prosíme o prezentáciu Hotelovú akadémiu Ľudovita Wintera, Piešťany, Slovensko.
Dobrý večer, vážení hostia. Volám sa Laura Balážová. Moje meno je Matúš Jedlička. A s veľkým potešením vám dnes predstavíme Hotelovú akadémiu Ľudovíta Winthera v Piešťanoch. Naša akadémia je miesto, kde sa stretávajú nadšení študenti s vášňou pre hotelový a gastronomický svet. V Hotelovej akadémie Ľudovíta Winthera v Piešťanoch je možné študovať v jedinom študijnom odbore 6232 K Hotelová akadémia. Preto možno školu považovať za vysoko špecializovanú v segmente cestovného ruchu, gastronómie a hotelierstva. Vzdelávanie je zamerané na odborné vzdelávanie, ktoré neskôr rozdeľujeme na teoretické odborné vzdelávanie a praktickú prípravu. Z predmetov praktickej prípravy by som rád vyzdvihol našu baristiku, barmanstvo či somelierstvo. Škola získava mnoho ocenení a s tým možnosti aj napredovania. Škola v roku 2022 získala oprávnenie používať pri jej názve označenie Centrum odborného vzdelávania a prípravy pre gastronómiu, hotelierstvo a cestovný ruch. Veľmi nás teší, že si aj naďalej udržiavame najvyšší rating od našich zamestnávateľov a to je AA excelentný. Koncom roka 2024 nám bolo odovzdané ocenenie s certifikátom excelentnosti Lídri digitálnej éry, kde sme sa zaradili medzi top 10 najlepších škôl v rámci IT fitness testu a to aj napriek tomu, že naša škola je zameraná skôr humanitne. Škola má počas roka zazmluvnených viac ako 50 partnerov na Slovenskej republike v hotelových a gastronomických zariadeniach, no naša škola nám ponúka letnú prax v zahraničí v rôznych krajinách ako napríklad Taliansko, Španielsko, Švajčiarsko, Francúzsko či Nemecko, v ktorom nás škola podporuje. Po vyučovaní máme taktiež možnosť navštíviť naše obľúbené krúžky, ako sú napríklad baristika, barmanstvo, somelierstvo či čokoláda. Školu tvorí moderný areál na konci mestského parku plný zelene. Škola je nadregionálna, o čom svedčí aj fakt, že skoro 50% našich študentov je ubytovaných na školskom internáte priamo v areáli školy. V škole máme zmodernizované učebne na odborné predmety, ktoré zahŕňajú učebňu na baristiku, barmanstvo či somelierstvo. Naša škola disponuje takisto novými jazykovými učebňami, ktoré sú pomenované po hlavných mestách európskych krajín ako napríklad Paríž, Londýn, New York či Berlín. Študenti Hotelovej akadémie sa zúčastňujú na rôznych súťažiach počas školského roka, ako doma, tak aj v zahraničí, kde sa zväčša umiestňujú na popredných priečkách. Dovolte, aby som spomenula aspoň 3 z nich. Na medzinárodnej súťaži v Karlových Varoch pre hotelové školy naši študenti skutočne vynikali. V príprave a obsluhe slávnostného banketu získali 1. a 2. miesto. Kuchári ktorí pripravovali banketové menu, získali taktiež 1. a 2. miesto. Na medzinárodnej súťaži barmanov Sliv Cup 2024 v Zlíne získali naši študenti celkovo 3. miesto, stáž vo Viedni, cenu komisára a ocenenie súťaže The Best Team. Na súťaži Baileys Coffee Cup vo Zvolene sa naši žiaci umiestnili na krásnom 2. mieste a získali ocenenie za najlepšiu prezentáciu. Škola organizuje mnoho gastronomických podujatí, ktoré sú súčasťou výchovno-vzdelávacieho procesu. Neopakovateľné sú bankety pre rodičov, ktoré robia žiaci 3. ročníka, no nám srdcu najbližšie sú Gastrovianoce. Gastrovianoce sú súčasťou našej školy už mnoho rokov, kedy učebne premieňame na rôzne odbytové strediská. Taktiež žiaci nižších ročníkov majú možnosť pripraviť slávnostné kreatívne tabule pri príležitosti nielen najkrajších sviatkov v roku. Pre takú zaujímavosť, Gastro Vianoce 2024 navštívilo približne 5000 účastníkov. Podujatia a úspechy študentov prispievajú k jedinečnej atmosfére na škole, kde odborné vzdelávanie spájame s praktickými zručnosťami a medzinárodným výkonom. Na záver dovolte, aby sme vám priblížili atmosféru Gastro Vianoc 2024 pomocou krátkeho videa.
Ďakujeme vám za vašu pozornosť a prajeme ešte pekný zvyšok večera. Ďakujeme a na záver Hotelová akadémia Nitra, Slovensko. Dobrý večer, vážení hostia. Sme študenti Hotelovej akadémie v Nitre. Naša škola je jedna zo 4 organizačných zložiek spojenej školy. Hotelová akadémia tento rok oslavuje 30. výročie založenia. Píši sa mnohými oceneniami v gastronomických súťažiach, umožňuje nám rozvíjať sa vo viacerých oblastiach kulinárstva, o čom sa môžete presvedčiť v našej prezentácii. Nitra, považovaná za najstaršie mesto na Slovensku, je jedným z klenotov našej histórie, ktorý ukrýva bohaté kultúrne dedičstvo. Nitriansky hrad, ktorý sa týči nad mestom, je nielen symbolom minulosti, ale aj miestom, kde sa stretávajú príbehy o moci, náboženstve a histórii. Majestátny zobor, ktorý ponúka nádherné výhľady, a pokojná Kalvária, ktorá je miestom duchovného pokoja. Dnes tu sídli aj najväčšia stredná škola v Nitre, naše Slančíkovo, kde už 30 rokov pôsobí Hotelová akadémia. Hotelákom poskytuje výborné priestorové podmienky pre získanie zručností na recepcii v školskej jedálni, kuchynkách, v pekárni, pri príprave studenej kuchyne, v cukrárni, aj v školskom bufete. Špeciálne postavenie má mliečny bar, ktorý je nielen svedkom získavania praktických zručností, ale aj pokusov o odchod bez priepustky. Spoločenská sála umožňuje organizovanie záverečných skúšok v reálnych podmienkach počas mnohých spoločenských udalostí. Škola organizuje pre študentov kurzy v oblasti barmanstva a baristiky. Novinkou na škole je aj predmet príprava nápojov a somelierský kurz. Študenti sa pravidelne zúčastňujú súťaží na Slovensku, ale aj v zahraničí. Škola už od roku 2009 organizuje úspešnú súťaž s medzinárodnou účasťou Gastrofestival. Prax je organizovaná aj vďaka partnerom, ktorí nám umožňujú aplikovať získané vedomosti v reálnych podmienkach. Jazykové znalosti môžeme overiť na zahraničnej praxi vo Švajčiarsku, v Španielsku a vo Francúzsku. Obľúbenou formou vzdelávania sú exkurzie.
Líšiť sa môžeme aj zážitkovým varením počas návštevy známeho šéfkuchára Pavla Sekerku. Neoddeliteľnou súčasťou života hoteláka je aj internátny život s množstvom aktivít. Spomenúť môžeme napríklad Slovenský deň či tvorivé dielne. Ďakujeme vám veľmi pekne za vašu pozornosť a budeme veľmi radi, keď sa prídete občerstviť k nášmu stolu. Ďakujeme. Ďakujeme za prezentácie škôl súťažných tímov a nám už zostáva len predstaviť organizačný tím. Thank you for the school presentations of competing teams. And finally, we would like to present the organizational team. Gastrofestival Nitra 2025 bude pracovať v zložení. Gastrofestival Nitra 2025 will work in this composition. Riaditeľka Spojenej školy, doktorka Bibiana Fitalová. Vyučujúci odborných predmetov, teachers of specialized subjects, doktorka Jozefina Bolová, magisterka Anna Pivarčiová, inžinier Marek Stanko, magisterka Mária Horková, magisterka Beáta Knížatová, magisterka Stanislava Pravčoková, magisterka Katarína Grisbachová, magisterka Elena Chudá, doktorka Dana Nerunová, magisterka Michaela Kusá a magisterka Andrea Ivančíková. Organizačný tím tvoria aj študenti maturitných ročníkov. Vanessa Ficeková, Adam Lisi, Kristina Krajmerová, Romana Saková, Oliver Kozár, Martina Herichová, Nina Miklášová a Filip Hlavačka. Študenti nižších ročníkov pracujú aj v obsluhe a v kuchyni v úlohe garantov a sú vám počas celého týždňa k dispozícii. Students in their final year, as well as students of lower classes who will work in the kitchen and service as guarantees, will be at hand during the whole week. Vážení hostia, otvárame čašu vína, slávnostné podujatie spojené s prezentáciou typických jedál, vín i rôznych regionálnych špecialít súťažných družstiev. V mene celého organizačného tímu Gastrofestivalu 2025 si želáme, aby dnešná čaša vína, prestretý stôl i noví priatelia prispeli aspoň k malému divadelnému zážitku. Dear guests, so let's open this festive event called A Glass of Wine, connected with presentation of typical meals, wine, and also various regional specialties of competing teams. On behalf of the entire organizational team of Gastrofestival 2025, we wish that our today's glass of wine, set table, and new friends would contribute at least to a small theatrical experience. Prosíme súťažné týmy, aby sa presunuli k svojim prezentačným stolom a vás, vážení hostia, pozývame na ochutnávku regionálnych špecialít jednotlivých tímov.
Po nej je pre vás pripravený teplý raut, ktorý nachystali študenti Hotelovej akadémie pod vedením pedagógov odborných predmetov. Please, all the competing teams to move to your presentation tables, and you, dear guests, we invite for degustation of local specialties of individual teams. Afterwards, a warm banquet prepared by our students of Hotel Academy under the guidance of their teachers is waiting for you. Sorry.